V srdci Káhiry, kde sa puls histórie prelína s výzvami modernosti, vzdoruje oddanosť jedného muža zachovaniu časom overeného remesla tlaku zmien. Sayed Hussein, majster výrobcu dlaždíc, pokračuje v ručnej výrobe cementových dlaždíc vo svete, kde masová výroba a priemyselné metódy postupne nahradili remeselné techniky. Dielňa, ktorú vedie, je jednou z mála zostávajúcich dielní, ktoré stále ctia tradičnú metódu výroby dlaždíc, prax, ktorá sa datuje od začiatku 19. storočia, keď sa cement prvýkrát objavil ako cenovo dostupný a efektívny stavebný materiál. Cementové dlaždice, dnes často prehliadané v prospech novších, honosnejších alternatív, boli kedysi všade prítomné v stavebníctve, najmä v Európe. Vytvorenie týchto dlaždíc nie je len prácou pre Sayeda, je to umelecká forma, ktorú sa naučil od svojho otca vo veku 12 rokov. Teraz, o viac ako 4 desaťročia neskôr, jeho oddanosť tomuto remeslu zostala neochvejná, aj keď moderný svet prešiel na keramické a mramorové dlaždice, ktoré dominujú egyptskému trhu od 90. rokov 20. storočia. Ale Sayedov príbeh je príbehom húževnatosti, príbehom vášne a precíznosti, ktorý sa neustále rozvíja, jeden diel za druhým. Proces výroby týchto dlaždíc je starostlivý a vyžaduje hlboké pochopenie materiálov aj samotného umenia. Sayedov deň sa začína jednoduchou, no zásadnou úlohou preosievaním bieleho cementu. Toto nie je obyčajný cement, ale základ toho, čo sa stane majstrovským dielom. Zabezpečuje, aby bol prášok jemne mletý, čím sa dosiahne dokonalá textúra, ktorá umožní ďalšiu fázu jeho práce farbu. Sayed je známy svojou schopnosťou miešať pigmenty do cementu, pričom starostlivo vyberá odtiene, aby presne zodpovedali odtieňu, ktorý si predstavuje. Farba pre Sayeda nie je len estetickou voľbou, je podstatnou súčasťou identity dlaždice a je známy svojimi odbornými znalosťami v tejto oblasti. Keď sú farby pripravené, Sayed pripraví formy. Už vyše 35 rokov používa rovnakú sadu šablón, nástrojov, ktoré odolali skúške času a opotrebovania. Tieto šablóny sú nevyhnutné na zabezpečenie toho, aby zložité vzory na dlaždiciach boli konzistentné a presné. Sayed je perfekcionista, pracuje rovnakým pomalým, premysleným tempom, ktoré vždy definovalo jeho remeslo. Práve v týchto detailoch starostlivé nanášanie každej farby a precízne vyrezávanie vzorov Sayedovo umenie skutočne ožíva. Niektoré z návrhov vytvára od ruky, čím ďalej demonštruje svoju odbornosť a hlboké spojenie s remeslom. Nasleduje jeden z najdôležitejších krokov v procese – plnenie formy zmesou piesku, cementu a vápenca. Tento krok zaisťuje, že dizajn zostane neporušený, keď sú dlaždice nastavené. Ako náhle je forma naplnená, Sayed používa hydraulický líz na stúhnutie cementu. Líz vyvíja intenzívny tlak, proces, ktorý spôsobí, že dlaždice vytvrdnú v priebehu niekoľkých sekúnd a uzamknú farby a vzory na svojom mieste. Výsledkom je odolné, funkčné umelecké dielo, ktoré vydrží desiatky rokov. História cementových dlaždíc siaha ďaleko za hranice Egypta. Zatiaľ, čo Sayedovo remeslo je hlboko zakorenené v tradíciách Káhiry, pôvod cementových dlaždíc možno vysledovať v niekoľkých európskych krajinách, kde sa stali populárnymi v roku 1800. Keďže cement bol uznávaný ako lacný a efektívny stavebný materiál, továrne začali vznikať na miestach ako Spojené kráľovstvo a Francúzsko. Odvetvie prekvitalo ešte viac po prvej svetovej vojne v Belgicku, kde potreba rekonštrukcie urobila z cementových dlaždíc atraktívnu a cenovo dostupnú možnosť. V polovici 20. storočia však meniaci sa vkus na európskom trhu začal vytláčať cementové dlaždice do nemilosti. Keramické a mramorové dlaždice sa stali preferovanou voľbou a cementové dlaždice zostali v spätnom zrkadle pokroku. V Egypte bol Sayed svedkom podobného posunu. Počas 90. rokov 20. storočia dominancia keramických a mramorových dlaždíc drasticky ovplyvnila tradičný priemysel cementových dlaždíc. Príchod nových, nákladovo efektívnejších materiálov a metód hromadnej výroby posunul preferencie spotrebiteľov a Sayedova dielňa čelila neistej budúcnosti. Vysoké náklady na suroviny a pracovná náročnosť tohto remesla sťažovali mladším generáciám zostať pri výrobe dlaždíc. Mnoho robotníkov opustilo remeslo pri hľadaní lukratívnejších príležitostí v iných odvetviach. Napriek týmto výzvam zostal Sayed oddaný svojmu remeslu. Prispôsobil sa meniacemu sa trhu zavedením nových dizajnov, čo mu pomohlo zostať konkurencieschopným pri zachovaní integrity tradičnej výroby dlaždíc. Dnes je Sayedova malá dielňa dôkazom jeho neochvejnej oddanosti umeniu výroby cementových dlaždíc. On a jeho dvaja zamestnanci neúnavne pracujú a každý deň vyrobia až 150 dlaždíc.
Ich úsilie, aj keď je rozsahom skromné, je nevyhnutnou súčasťou kultúrneho dedičstva, ktoré je Sajed odhodlaný zachovať. Dlaždice sa predávajú po celej Káhire, kde si zákazníci môžu kúpiť 1 štvorcový meter ručne vyrábané kusy za 500 egyptských libier alebo približne 31 amerických dolárov. Je to malá cena za niečo, čo má takú hlbokú kultúrnu a umeleckú hodnotu. Okrem svojej práce výrobcu obkladačiek venoval Sajed veľkú časť svojho života aj učeniu ďalšej generácie remeselníkov. Posledných 40 rokov ponúka mladým ľuďom bezplatné vyučenie, pričom svoje vedomosti a zručnosti odovzdáva tým, ktorí sú ochotní sa učiť. Sajed verí, že remeslo nie je niečo, čo sa dá naučiť cez noc. Zvládnutie umenia výroby cementových dlaždíc si vyžaduje čas, trpezlivosť a odhodlanie. Ako sám hovorí, odborníkom v tejto oblasti sa nemôže stať len tak hocikto. Vyžaduje si to bystrý zrak, pevnú ruku a ocenenie bohatej histórie, ktorá je súčasťou každej dlaždice. Budúcnosť cementových dlaždíc v Egypte je neistá, ale Sajedovo odhodlanie udržať túto umeleckú formu nažive je neochvejné. Pre neho to nie je len výroba dlaždíc, ide o to, aby sa kus histórie nestratil v piesku času. Jeho dielňa je jednou z posledných zostávajúcich bášt remesla, ktoré formovalo architektonickú krajinu Egypta a mimo neho. Hoci sa priemysel zmenšil a prevzali ho moderné metódy, Sajed naďalej dúfa, že jeho práca bude inšpirovať ostatných, aby prevzali plášť a pokračovali v tradícii. Význam Sajedovho diela presahuje samotné dlaždice. Každá dlaždica, ktorú vytvorí, predstavuje prepojenie s minulosťou, spomienku na časy, keď boli remeselné umenie a umenie prvoradé. V ére rýchleho technologického pokroku a masovej výroby je Sajedova oddanosť ručne vyrábaným cementovým okladom vzácnym a cenným príspevkom k zachovaniu časti egyptského kultúrneho dedičstva. Ako pokračuje vo svojej práci, Sajedovou najväčšou nádejou je, že umenie výroby cementových dlaždíc nielen prežije, ale bude prosperovať aj pre ďalšie generácie a že zložitú krásu jeho remesla ocenia tí, ktorí pochopia jeho hodnotu. Odkazom Sajeda je húževnatosť, kreativita a neústupný záväzok voči tradíciám. Vo veku, kde skratky a efektivita často prevyšujú umenie a autentickosť, jeho oddanosť zachovaniu remesla výroby cementových dlaždíc slúži ako pripomienka dôležitosti zachovania kultúrnych praktík a remeselnej zručnosti. Pre Sajeda nie je najdôležitejší zisk, ktorý zarobí, alebo počet dlaždíc, ktoré predá, ale trvalý odkaz umenia, ktorého zdokonaľovaním strávil celý život. A kým budú ľudia ako Sajed, umenie výroby cementových dlaždíc sa nikdy nestratí.